Dobrý deň, dámy a páni. Dovoľte, aby som vás privítala na pôde Národnej rady, kde predseda Národnej rady Andrej Danko, ako aj predseda Výboru pre kultúru a média Dušan Jariabek, odovzdajú dekret novému riaditeľovi RTVS, pánovi Jaroslavovi Rezníkovi. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán poslanec, vážený pán predseda Výboru pre kultúru a média a samozrejme v prvom rade vážený pán Rezník. Dovolte mi, aby som vás privítal na pôde Národnej rady a v duchu tradícií Národnej rady Slovenskej republiky vám odovzdal dekret, ktorým ste sa stali generálnym riaditeľom RTVS. Dovolte mi však na úvod pár slov a osobitne by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa účastnili voľby a prispeli svojimi programami k tomu, že i nový riaditeľ RTVS môže z niektorých dobrých nápadov a myšlienok svojich konkurentov počas voľby čerpať. Všetkým, ktorí sa tejto voľby, transparentnej voľby účastnili, v mene Národnej rady Slovenskej republiky verejne ďakujem. Verím, že sme proces voľby generálneho riaditeľa RTVS Národnej rade Slovenskej republiky zvládli. Nikto nemôže napádať kohokoľvek zo zmeny podmienok, zo zmeny zákonov. Nový generálny riaditeľ RTVS vzišiel z voľby, ktoré nám zaviedli v minulosti zákony a tradícia, a tento proces bol vysoko transparentný a čistý. Naozaj bolo pre mňa veľmi potešujúce, že takmer v každom z projektov kandidátov za generálneho riaditeľa RTVS bolo veľa poučných vecí. Žiaľ, pre niektorých neúspešných kandidátov, ale šťastie pre pána generálneho riaditeľa Rezníka, znamená to, že nie každému sa darí v živote uspieť. To šťastie, ktoré priniesol žiaľ iným neúspešným kandidátom, mal len jeden. Len jeden v živote dokáže uspieť, zvíťaziť. Tí ostatní sa z toho môžu poučiť, pretože viete, že i nový generálny riaditeľ RTV sa niekoľkokrát o túto funkciu uchádzal. Tak ako to býva v športe, tí najúspešnejší a najšikovnejší ľudia dokážu svoj neúspech otočiť, svoj úspech poučiť sa, zlepšiť svoje vízie, komunikácie i svoje programy. Vzišiel jediný kandidát so silným mandátom 95 poslancov, takmer, dovolím si povedať, ako predseda Národnej rady, ústavnou väčšinou. Osobne by som chcel v mene Národnej rady Slovenskej republiky popriať pánovi Rezníkovi veľa úspechov v práci, naozaj šťastnú ruku na svojich kolegov a v prvom rade to, čo je pre Národnú radu Slovenskej republiky to najdôležitejšie, aby zachoval verejnoprávny charakter a rozvinul ho v tých rozmeroch, ktorých televízia rozvíjať tento charakter potrebuje. Myslím si, že nie je to priestor, aby sme sa tu bavili o typoch relácií, o štruktúrach, o ďalších veciach, pretože toto výsostne a bytostne patrí do kompetencie nového manažmentu. Ako občan si však želám a verím, že sa vám podarí naplniť z vášho programu víziu 3. kanála, že nebudete sa snažiť o zvyšovanie koncesionárskych poplatkov a nájdete rezervy o financovaní tejto inštitúcie, pretože nemyslím si, že generálny riaditeľ RTVS by mal mať plat ako prezident tejto republiky. A takisto nehovorím o iných výhodách manažmentov. Verím, že manažerskou rukou, tak ako ste doteraz zodpovedne a čestne vykonávali funkciu generálneho riaditeľa TASR, sa ujmete svojej funkcie a pozície. Dovolte mi ešte o krátky príhovor požiadať pána Jariabka a veľmi rád vám slávnostne tento dekret spolu dostanem. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán generálny riaditeľ, toľte aj mne. Vážený pán generálny riaditeľ, v prvom rade vám zablahoželať k tomuto. Dovolím si povedať, že
parlamentnému úspechu, preto lebo 95 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky je ústavná väčšina a je to viac ako ústavná väčšina. Je to pre, a bolo by to určite pre každého, kto získa vo voľbe takúto väčšinu, nesmierne zavezujúce v zmysle jeho ďalšej práce, v zmysle jeho ďalšej roboty na tomto veľmi náročnom poli verejnoprávnej RTVS. A preto mi dovolte len popriať si vzájomne spoluprácu, minimálne takú korektnú, ako bola na pôde Výboru pre kultúru a médiá medzi generálnym riaditeľom tlačovej agentúry Slovenskej republiky a Výborom pre kultúru a médiá. Dúfam, že táto spolupráca bude presne taká istá korektná, ako bola v minulosti. A k tomu samozrejme držím palce. Ešte raz blahoželám generálnemu riaditeľovi RTVS, blahoželám zamestnancom RTVS a držím palce, aby Slovenská televízia a Slovenský rozhlas boli najpočúvateľnejšie a najviditeľnejšie v mediálnom priestore. Ďakujem pekne, ešte raz blahoželám. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda Výboru pre kultúru a médiá, dámy a páni, dovolte mi, aby som sa veľmi úprimne poďakoval za odovzdanie dekrétu o zvolení za generálneho riaditeľa rozhlasu a televízie Slovenska a aby som tu verejne sľúbil a prehlásil, že túto funkciu budem vykonávať čestne, slobodne a v prospech všetkých občanov Slovenskej republiky. Domnievam sa, že pred rozhlasom a televíziou Slovenska v nasledujúcich 5 rokoch stojí množstvo úloh, nielen tá, ktorú sme verejne viacerí deklarovali, to znamená vybudovanie tretieho televízneho kanálu, ale aj skvalitnenie všetkých ostatných služieb, či rozhlasových, televíznych, onlineových alebo ďalších. Ďakujem ešte raz. Prajem príjemný deň. Vzhľadom k ďalšiemu programu poprosím 3 otázky k téme Televízia Teatri. Dobrý deň, Miro Kohut, Teatrojka. Pán Rezník, ak dovolíte, 2 krátke otázky. Spomínali ste ten tretí kanál. Viem, že je možno predčasné o tom teraz špekulovať, ale aspoň rámcovo, časovo, ako to vidíte, kedy by mohol byť realitou, kedy by ho diváci mohli mať k dispozícii. A druhá otázka, s príchodom nového riaditeľa sa očakávajú aj personálne zmeny, preto či už máte nejaké mená, s ktorými budete počítať, alebo ešte neprezradíte. Ďakujem. V prvom rade chcem povedať, že projekt tretieho kanálu mám vo svojom projekte, ktorý som predkladal, uvádzam tam, že by som ho rád spustil najneskôr v roku 2020 na olympiádu v Tokiu. Ale pokiaľ okolnosti budú priaznivé, tak si viem predstaviť, že ho spustíme už o rok skôr. To znamená pri príležitosti majstrovstiev sveta v hokeji, ktoré budú v roku 2019 práve v Slovenskej republike. Čo sa týka otázok na zloženie manažmentu, ja viem, že vás to všetkých zaujíma, ale ako som už niekoľkokrát deklaroval, ja nemením, ani som to nikdy v minulosti nerobil a nebudem to robiť ani teraz, aby som oznamoval zloženie nového manažmentu cez médiá. Bolo by to nekorektné voči súčasnému manažmentu a koniec koncov aj voči všetkým zamestnancom RTVS. Laura Kolová, Slovenský rozhlas, pán Rezník, ja sa chcem opýtať, vidíte už aj vy zvyšovanie koncesií, prípadné zvyšovanie koncesií za uzavretú otázku alebo stále otvorenú otázku, lebo aj pred niekoľkými sekundami sme počuli, že táto otázka, teda aby ste ju neotvárali, respektíve nebojovali za zvyšovanie, ako to vy vnímate dnes? Zase sa vrátim k tomu, čo som povedal na prezentácii. To, čo je kľúčové v blízkej budúcnosti, je to, že na základe rozhodnutí Rady Európy nás čaká ako krajinu zavádzanie digitálnej dividendy 2.
To je kľúčové a tam si musíme naozaj sadnúť za odborný stôl a povedať si, akým spôsobom budeme toto riešiť. Od toho sa nejakým spôsobom nacení, od toho sa odvinie aj možnosť vyvíjať alebo spúšťať nové televízne kanály a nové rozhlasové služby a od toho sa vyvinie zase rídzo na odbornej báze naozaj reálne prepočítaná potreba financií pre RTVS. A keď budeme mať toto prepočítané, tak si myslím, že je povinnosťou manažmentu RTVS, ale aj ďalších, lebo však do toho bude vstupovať, ja neviem, Taverkom, Rada pre vysielanie a retransmisiu, rada, ktorá sa už nevolá rada, ale sa volá po zlúčení s telekomunikačným úradom nejako inak, a ďalší odborníci. No a potom, keď budeme mať toto v kope ako projekt, potom sa môžeme samozrejme obrátiť na politikov a rozprávať s nimi, ako bude nastavené financovanie RTVS do budúcna ako celok. Môžem krátku reakciu? Áno. Aby nedochádzalo k nedorozumeniu znova pri téme koncesionárskych poplatkov, myslím si, že je nešťastím posledného obdobia fungovania štátu, že keď niečo nefunguje, tak sa vždy zaťažuje človek. Naozaj, kým som v politike, budem robiť všetko preto, aby riešenie zdvihnutia, zaťaženia peňaženiek, a to sa týka i poplatkov za užívanie diaľnic a každých vecí, aby sme nezaťažovali viac ľudí. Myslím si, že štát má takisto pri svojom fungovaní dostatočné rezervy na to, aby niektoré výhody občanom, že sa tu oplatí žiť, dával. Ja som v minulosti ako politik, teraz hovorím nie ako predseda Národnej rady, hovoril, že nebudem toho zástancom. Preto som apeloval v svojom príhovore najmä na to, a rešpektujem autonómiu nového vedenia, aby v prvom kroku našlo rezervy pri fungovaní RTVS. RTVS sa ďalej ale nepohne bez finančných injekcií. Bude tu veľká výzva, čo s administratívnou budovou, ktorá je dnes prázdna, čo s rozvojom techniky, čo s použitím regionálnych štábov. To sú ale všetko veci, ktoré odpovede sa dajú nájsť vo víťaznom programe, ktorý pán Rezník predostrel a sú pred ním veľké výzvy. Ja ako predseda Národnej rady ešte raz môžem povedať, že mu úprimne želám, aby tieto výzvy zvládol. Ale ako politik hovorím, že nikto z mojej politickej strany nikdy nezodvihne za zdvihnutie koncesionárskych poplatkov ruku, kým budem vidieť, že manažment, šéfovia spravodajcov majú platy väčšie ako ústavní činitelia tohto štátu. Ja som spokojný s výškou svojho príjmu ako predseda Národnej rady, aj keď je 4-krát menší ako prezidentov, ale veľmi ťažko sa mi pozeralo na niektoré tie čísla, ktoré som v médiách videl. Kým také čísla budú v televízii, myslím si, že je tam dosť veľká rezerva na to, aby sme od ľudí z peňaženiek vyťahovali väčšie peniaze na koncesionárske poplatky a nehovoriac o financiách na tvorbu. Ale ako som povedal, je to slávnostná chvíľa. Napriek tomu radi zodpovieme všetky veci, ale to najdôležitejšie je, že dnes je pred nami človek, ktorý mal najlepší program a ktorý, verím, tieto všetky výzvy vrátane personálnych zvládne bez akéhokoľvek zásahu kohokoľvek. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem ešte príjemný deň. Ďakujem.